Nechcem povedať, ako to vyzerá. Proste to bolo vkydnuté, hodené. Ako keby to robil môj 9-ročný syn. Neuchutnalo sa a už sa kritizuje, ale o tom tá servítka asi je. Mne je veľmi ľúto, koľko toho jedla zostalo v tanieroch a pôjde do koša. Ja nerada plýtvam. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.